Kniha Začiatkov, kapitola 7. Džervinové druhé stretnutie s vyslancom Ahrimana. Bolo neskoro v noci. V najhlbšej hlbine noci Džervin cítil, ako ho sleduje zlovestná prítomnosť. Netrvalo mu dlho, kým rozpoznal Afelióna, bývalého majstra hromu, ktorý bol Orestovým učiteľom a ktorý šokoval svetiňu Eizraimu tým, že sa rozhodol prebehnúť a slúžiť Ahrimanovi, kniežaťu temnôt, roztínajúc tak všetky pútá s hnedým rúchom. Bolo ťažké pochopiť, že by sa muž takého vedenia a integrity mohol nechať zlákať temnou stranou. Najprv tej správe nechcel nikto veriť, pretože Afelión, alebo lepšie Perihelión, to bolo jeho meno predtým, než sa rozhodol nasledovať Ahrimana, zvykol často prekvapovať svojich priateľov svojim neuveriteľným zmyslom pre humor a ľudia si mysleli, že je to jeden z jeho žartov. Ale keď bolo jasné, že Perihelión sa nevráti a že sa stal jedným z mocných generálov Ahrimana, zdesenie, ktoré zavládlo vo svätyni, sa nedá opísať slovami. Perihelión bol šampiónom pravdy, žiarivou hviezdou v súhvezdí majstrov hromu. Ovládol arcimysteriózne sily hlbokého podsvetia, vykonal neuveriteľné zázraky, učil a zasvetil do najvyššieho stupňa 8 majstrov hromu, medzi nimi aj Oresta. A bol pokorným mužom, ktorý často liečil ľudí z nižších kást. Odmietol príval pôct, ktorými ho chcel zavaliť knieža Eizraimu za to, že zachránil jeho manželku, ktorú najlepší lekári kráľovstva vyhlásili za beznádejne ochrnutú potom, ako spadla z balkóna svojho kráľovského apartmánu, ale ktorú 9 týždňov po Periheliónovej dobrej liečbe videli behať ako filosteropa. Ako mohol muž ako Perihelión padnúť do zajatia temnej strany? To bola otázka, ktorú si Orestovi učeníci kládli znovu a znovu a s neskrývanou úzkosťou. Lebo ak Perihelión, učiteľ ich učiteľa, mohol byť zvedený, potom hocikto mohol byť zvedený, obzvlášť mladší a menej skúsení majstri hromu, ako boli oni sami. Múdry Orest sa ich nikdy nesnažil utešiť láskavými, upokojujúcimi slovami. Skôr ich nabádal, aby sa modlili k Matke svetla, držali sa ohňa a boli pripravení. Skôr či neskôr Ahriman zaklope na ich dvere a bude ich pokúšať ponukou, ktorá ich pravdepodobne úplne prekvapí. Diabol, hovorieval často Orest, nie je žiadny idiot. Je hriešný, ale predsa ohavne inteligentný. Keď Džervin pocítil, ako sa Afelión blíži, Afelión bol dobre známy tým, že dokázal kráčať rýchlejšie ako šampióni behať. Spomenul si na prvý raz, keď mal príležitosť pozorovať, čo dokáže s človekom urobiť stretnutie s temnou stranou. Bolo to vtedy, keď jeho brata v učeníctve, Esrevina, našli polomrtvého v lesoch Nadavanu iba niekoľko hodín chôdze od planiny Erriby. Vlastne to ani nebolo ďaleko od miesta, kde sa Džervin práve nachádzal, aj keď na to, aby si mohol byť istý, bola príliš veľká tma. 2 mesiace predtým, ako mal Ezrevín prijať konečné zasvetenie, ho navštívil Afelión, ktorého Ahriman poslal, aby ho pokúšal. Esrevín bol od Džervina o 2 roky mladší a bol s Orestom od svojich 12 rokov. Džervin, ktorý stretol Oresta až keď mal 21, ho považoval za jednu z najsilnejších duší, aké kedy stretol. Jeho entuziazmus sa zdal byť nevyčerpateľný a jeho aura vždy žiarila svetlom najvyššieho neba, z ktorého čerpal svoju brilantnú inteligenciu a úsudok. Ale keď ho našiel, potom ako strávil 6 týždňov v spoločnosti Afelióna, ležal vysilený, s prázdnym pohľadom v očiach. Počas viac ako 6 mesiacov nepovedal jediné slovo, ani sa nepohol z postele, odmietal jedlo a prežíval iba vďaka Orestovým zázračným liečivým silám. Džervin si spomínal na príšerne vyprázdnený a vyhasnutý pohľad muža, ktorého základy boli otrasené a ktorý, ako sa zdalo, už dávno zabudol, ako chutí nádej, keď na neho Afelión zavolal: Pochválený buď pán Melchisedek, Džervin hromu. Hlas sa nezmenil.
Privial naspäť niektoré z príšerných spomienok na Jervinové stretnutie s Afelionom spred 5 rokov, ktoré bolo také hrozné, že Jervin si to radšej ani nechcel pamätať. Pochválený buď pán Melchisedek, Jervin Hromu, zopakoval Afelion. Jervin nezastavil. Boli 2 dni pred koncom mesačného cyklu a tak napriek pokročilej hodine mesiac ešte stále nevyšiel. V úplnej tme videl Jervin Afelionovú auru. Bola to len čierna diera v purpurovom priestore. Žiarivé symboly majstrov hromu zanikli. Všetko, čo zostalo, bol smolovo-čierny temný osud tých, ktorí slúžia Ahrimanovi. Gratulujem k veľkolepému rituálu, Jervin, zaznel Afelionov hlboký a zázračne melodický hlas. Hlas veľkého majstra slova. Pozorne som ho sledoval a užíval si každú jeho sekundu. Afelion, strácaš svoj čas, kráčal ďalej Jervin. Čokoľvek si mi prišiel povedať, odpoveď je nie. Afelion kráčal po jeho ľavej strane. Jervin, tentokrát som sa ťa neprišiel pokúsiť zlákať do môjho tábora. Zotrval vo svojej dôstojnosti. Môj kráľ ma poslal, aby som ti ponúkol prímerie. Nie. Oficiálnu dohodu o vzájomnom neútočení, Jervin, nič viac. Toto ponúka môj kráľ. Nebude sa pokúšať zlákať žiadneho z tvojich učeníkov a zaručí bezpečnosť tvojej svätyne v blížiacich sa ťažkých časoch. To zachráni životy mnohým tvojim priateľom, Jervin. Všetko, čo žiada na oplátku, nie. Jervin, nerád ťa vidím kráčať v tme. Môžem ťa premiestniť tam, kam chceš ísť? Nie. Rozumiem, povedal Afelion zamyslene. Nový nositeľ blesku je ešte tvrdohlavejší ako ten predošlý. Nie. Jervin, si na mňa nahnevaný za spôsob, akým som s tebou zaobchádzal, keď som ťa prvýkrát navštívil. Súhlasím, bol som drsný. Ale nemýl sa, priateľ môj. Bolo to len preto, že kráľ má o tebe takú vysokú mienku. V každom prípade ponúkam ti moje ospravedlnenie. Nie. Jervin, následkom tvojej tvrdohlavosti bude trpieť veľa nevinných ľudí, začínajúc tými, ktorých miluješ. Rovno pred nimi vyvolal Afelion obraz Marky. Už nebola mladá a svieža, ale vráskavá a vyčerpaná. Meditovala v malej cele vo veži Malchaska, ale svetlo jej anjela s ňou už nebolo. Vyzerala byť porazená, prázdna a zúfalo smutná, ako by práve preplakala 20 rokov. Ak existoval nejaký obraz, ktorý mohol Jervina zraniť, toto bol on. Úbohá Marka, povedal Afelion súcitným hlasom. Jej život bude premrhaný. Ako vieš, Malchasek sa rozhodol stiahnuť z kráľovstva svoje svetlo. A tak vysoké kňažstvo nebude osvietením, ako dúfala, ale dlhou a bolestivou agóniou. Rok po roku bude Malchaskové svetlo slabnúť, až nakoniec úplne zmizne. Prosím, Jervin, dovoľ mi darovať jej darček. Nechaj ma použiť svoj vplyv, ktorý mám na pánov osudu. Bol by potrebný len minimálny zásah, aby bola Markina prvá prísaha vyhlásená oficiálnou veštbou za neplatnú. Potom by sa ti mohla vrhnúť do náručia a byť tvojou, čo je presne to, čo chce. Lebo vieš, aká je teraz zúfalá, však? Pozri, aká nádherná by bola, keby sa stala tvojou manželkou. Stará žena bola nahradená kvitnúcou Markou, ktorej oči žiarili hostinou svetla pradávnych dní zeme. Nie len, že vyzerala byť šťastná a naplnená, bola aj múdra a inšpirovaná. Nie, zopakoval Jervin neutrálnym hlasom. Jervin, nebuď hlupák, naliehal Afelion. Tento darček, ktorý ti ponúkam, je zadarmo. Nemusíš uzavrieť žiaden pakt, ani urobiť nič na oplátku. Nie. Vidiac, že Jervin vkladá toľko vôle do svojich nie, vyslanec Ahrimana hľadal otázky, ktoré by mu dovolili hovoriť nie a predsa s ním súhlasiť. Sformoval obraz svätyne Ejsraimu, scenériu úplného zničenia. Desivé hordy nefilimských obrov, aspoň 3 metre vysokých, sa prebíjali cez hlavný vchod svätyne.
pozabíjali stráže a ozbrojení obrovskými mačetami začali ničiť všetky sochy v uličkách svätyne. Nadávajúc a vrieskajúc ako šialenci, znesvetili kaplnky, rozkradli posvätné relikvie, zapálili budovy. Žiadny z týchto obrazov nie je pre teba nový však, uškrnul sa Afelion. Nie. A vieš veľmi dobre, že to všetko sa môže stať počas tvojho života, pretože čas prichádza a dni sú spočítané. Jervin, veríš, že tieto budúce udalosti sú tak pevne stanovené a predurčené, že žiadna sila v stvorení ich nedokáže zastaviť? Nie. Takže by si nechcel premárniť príležitosť, ktorá by ti umožnila zachovať Azraim a zároveň splniť slávnu misiu, ktorú ti majstri hromu určili, však? Jervin neodpovedal. Akákoľvek forma spojenectva s kniežaťom temnôt bola vylúčená. Kráčal ďalej. Jervin, ty nie si mužom chabého úsudku a nechýba ti súcit. Pakt neútočenia, ktorý ti môj kráľ ponúka, je zlatá príležitosť. Nemôžeš dovoliť, aby ti preklzla pomedzi prsty. Jervinové pery zostali zapečatené. Afelion jemne pozmenil svoju taktiku. Zvýšil hlas. Veríš, že si taký mocný ako Ahriman, Jervin? Nie. Afelion sa ponáhľal dopredu a zahatal Jervinovi cestu. Výhražným tónom vyhlásil. Jervin, tvoje hrubé odmietnutie mojej ponuky by mohlo mať katastrofálne následky pre tvoj projekt archívu. Nechcel by si riskovať, že stratíš všetko tým, že začneš totálnu vojnu proti armádam Ahrimana len preto, aby si sa vyhol jednej dohode. Však nie? Ale áno, odpovedal Jervin na hranici hlasu. A zastavil tam, kde bol, stojac veľmi vzpriamene, pripravený uviesť do pohybu plnú silu svojej línie znovu vyvolaním obelisku hromu. Otrasený touto náhlou zmenou, Afelion zostal ticho, zbierajúc inšpiráciu na svoj ďalší ťah. No tak, Afelion, kde sú tvoje armády? Vyzýval ho Jervin, kričiac hlasom. Sem s nimi teraz, alebo prestaň s týmito nezmyslami. Pokračoval svojím normálnym hlasom. Tak či onak, toto všetko je smiešne. Ty aj ja vieme veľmi dobre, že Ahriman sa nepustí do žiadnej konečnej konfrontácie so silami svetla až do vojny všetkých proti všetkým. A že to nenastane, kým neuplynú tisíce rokov. Takže teraz ukončíme tento hlúpy rozhovor. Opäť sa pustil kráčať. Nasleduj ma, Afelion, musím s tebou hovoriť o vážnych veciach. Afelion, ktorý dokázal vidieť v tme, neveriaco hľadel na Jervina. Niečo v ňom sa tajne tešilo z toho, že videl nositeľa blesku takého jasného a nezastaviteľného. Ale len nakrátko a tak hlboko vo vnútri, že to on sám sotva postrehol. Nasledoval Jervina nielen preto, že ešte stále dúfal, že zmení svoj názor, ale aj zo zvedavosti. Musí to byť ťažké pracovať s Ahrimanom, pre človeka s tvojím zmyslom pre humor, prehodil Jervin konverzačným tónom. Čože? Ahrimanovi úplne chýba zmysel pre humor, nie? Afelion vybuchol do posmešného smiechu. Videl si niekedy Ahrimana žartovať? Trval na svojom Jervin. Môj kráľ má úžasný zmysel pre iróniu vo všetkých veciach a často ju demonštruje cez svoje činy. Odvetil Jervin. Vieš presne, čo myslím, všakže. Afelion, škrípajúc zubami, ochladol. Povedz, čo chceš povedať, Jervin hnedého rúcha. Iste. Ale najprv povedz mi, Afelion, prečo stále nosíš hnedé rúcho majstrov hromu? Pretože jedného dňa sa za mnou zhromaždí celá línia hromu a bude spolu so mnou slúžiť môjmu kráľovi, odpovedal Afelion sebaisto. Afelion, zvolal Jervin súcitne, naozaj tomu veríš? Mám za sebou plnú silu Ahrimana, Jervin. Afelion bol chladný a odmeraný. Kráľ sveta je nezastaviteľný. Neveríš z toho ani jedinému slovu, usmieval sa stále Jervin. A nie je to len sedliacky rozum, ktorý hovorí proti tomu. Najmenej 400 našich bratov žije vo sférach výšin.
A tiež fakt, že sa ti nepodarilo zlákať žiadneho zo 7 mladých učeníkov Hromu, ktorých si doteraz navštívil. Hlboko vo vnútri jednoducho neveríš, že Hrom sa spojí s Ahrimanom, aj keď to Ahriman povedal. Ďakujem ti za tvoj názor, Jervin. Aphelion si udržiaval ľadovú masku. Ale budúcnosť, ako vieš, skrýva veľa prekvapení. Takže, čo si mi chcel povedať? Jervin prestal kráčať a postavil sa proti aure čiernej ako smola. Zhlboka sa nadýchol a prehovoril s nekonečnou mäkosťou. Čo mám povedať, je veľmi jednoduché, Aphelion. Majstri Hromu rozhodli, že jedného dňa bude jeden z nich vyslaný, aby ťa vytrhol z pazúrov temnej strany. A budem to ja. Aphelion vybuchol do takého hlasného rehotu, že bolo ťažké povedať, či je sarkastický alebo ohromený. Ale jeho smiech trval predsa len trochu pridlho. Jervin sa stále usmieval, vnímajúc dopad svojich slov na Ahrimanovho vyslanca. Okamžite pokračoval. Aphelion, prečo neísť hneď teraz? Stačí ti povedať len jedno slovo a 300 nositeľov blesku bude so mnou, aby ťa očistili od temna. Na svitaní by sme sa už mohli všetci spolu smiať. Vieš, ešte stále spomíname na tvoj fantastický zmysel pre humor. Chlapec môj, čo to tu rozprávaš? To nemyslíš vážne však? Aphelion bol taký zarazený, že chvíľu sa takmer zdalo, že váha. Veľmi vážne, môj drahý nepriateľ. Nasleduj ma. Ukončíme tento nezmysel. Aphelion znovu vyprskol do smiechu, ale tentokrát nie tak nahlas. Hlboko premýšľal. Jervin! Aphelion, prerušil ho Jervin. Práve si videl, čo dokáže 100 nositeľov blesku. Stačí jedno tvoje slovo a bude ich tu 3-krát toľko, aby pomohli vykonať tvoj očistný rituál. Ale niečo v Aphelionovej odhodlanosti takmer meklo. Keď čistíme, sme nezastaviteľní. Ohnivý nositeľ blesku bol vecný. Musíš povedať len jedno slovo, Aphelion, a si voľný. Po nekonečnej sekunde váhania Aphelion odsekol ľadovým tónom svojho ahrimanského hlasu. Nie, úplne plitváš svojím časom. Neplitval som časom, Aphelion. Niečo v tvojom vnútri sa pohlo. Nie, trval na svojom vyslanec kniežaťa temnôt. Plitváš svojím časom. Som služobníkom kráľa sveta. Bolo to moje rozhodnutie a rozhodnutie učinené v plnej slobodnej vôli, s úplným porozumením toho, čo so sebou prináša. Je to neodvolateľné. Dobre teda. Jervin bol pokojný. S nádychom irónie vmietol Aphelionovi do tváre jeho vlastné slová, ktorými uzavrel ich minulé stretnutie. Ale chcem, aby si pamätal jedno. Moja ponuka platí. Môžeš za mnou prísť kedykoľvek, či už v tomto živote, alebo inom. Poznávajúc svoje vlastné slová, Aphelion opäť vybuchol do smiechu, tentokrát jednoznačne sardonického. A obrátil sa chrbtom a odišiel. Ešte sa uvidíme, Aphelion, zašepkal Jervin. Tak, alebo onak. Tak končí kniha začiatkov.